Jaké dobré, jaké fajné popásť oči na dizajne. Hlavne, keď je vyrezaný, tak ako to robí Zany. Keby som bola princezna Arabela, zmením si meno a budem Ivan Bela. Užívať vesmír, bezváhový stav, každý by ma zdravil. Bela čau, Bela čau, Bela čau, čau, čau. Dobrý deň, je tu Heso Jašterák. Áno, každý máme svoje sny, ktoré sa nám snáď jedného dňa splňa. A ak chcete, aby sa vaše sny naplnili kopcovito do tejto reality, zavolajte Hesovi Jašterákovi alebo mi pošlite list, tak ako je to v tomto prípade. Čítam. Pane Heso, pomožte. Zalúbil som sa vo fabrike do Janky. Bojím sa ju osloviť, lebo je koktavá a ja též. Aby si nemyslela, že si ju doberám. Co s tím, Jozef? PS. Radšej píšem, keby som volal, je to nadlho. No, pane Jozef, ja aj z písomného prejavu vidím, že koktáte, málo kto dáva na konci vety dvojbodku, ale ja sa velice teším, že ste sa mi ozvali. Je to pre mňa veľká česť a veľká radosť. Prvýkrát v mojej kariére koktaví. Ďakujem. Sú dve veci, ktoré milujem vo vesmíre najviac, a to je chleba vo vajci a koktaví ľudia, pretože koktaví ľudia sú Bohom políbení, to sú anděle zoslaní na zem, rozumíte? Čo je vašou úlohou? Spomalovať tento šialený svet. Koktaví ľudia dávajú tomuto svetu šancu, aby sa spomalil, snažia sa počúvať, vnímať, túžiť, pochopiť, čo ten druhý hovorí, a toto vy šírite medzi ľuďma. Ďakujem, takto mi stojí husaca koška po všetkých dostupných končatinách. Jasné, pozrieme sa na váš problém. Tahám pexesko, a keďže ste sami tam ešte dopísali, že PS, tak určite to bude pexeso, pes, priateľ človeka. Víte, veľa vecí vo vesmíre, vlastne všetko, čo je tak z vesmíru pôvodom, je tak trošičku koktavé, že je vo dvojicách. Silné veci sú vo dvojicách. Poviete niečo, má to ozvenu. Vlastne aj pexeso, to je nebeský dar. Aj tí kartičky sú teda zdvojené. Takže poďme sa pozrieť na váš problém. Pomýšame, páne Jozef. To je... Ale vám ide karta, vy ste miláček osudu. Víte, tí koktaví fakt, že sú zoslaní z nebes. Už aj tí mená. Vy neste Jozef a Janka, vy ste Dodo a Jaja. To bude dobré. Poďme sa podívať na tie karty. Takže, Dobrman, čau, Kolia, afgánsky chrt, Baset, Dalmatínec. Dobre, Jozefe, toto je neskutočné. Doberman, presne sa hovorí, či si ju nebudem doberať. Ne, vy ste není Doberman, človek, ktorý si doberá, ale ten, ktorý stráži. To je neskutočné. Vám to ide... Som tak rád, že som účasťou tohoto. Je tu karta čau. My tomu hovoríme vo vešteckom svete, že je to betónová karta, ktorá nemá žiadny symbol, ktorá je naozaj taká. Kúpte si psa čau. Chodte ho venčiť tam, kde Janka býva. Dobre víte, kde Jaja býva, na Kruháči. Aj to vám ide, že keby ste sa aj v chôdzi zakoktal, tak chodíte dookola, je to normálne. Ale vystrihnete si ju, keď pôjde ona von. S tým psom sa k nej priblížte a chcete ju pozdraviť, keby ste povedali, že čau, tak už ju zdravíte, hej? Ale keď sa zakoktáte, poviete čau a ona si bude myslieť, že predstavujete toho psa. A to je strašne krásne. Budete sa možno chodiť, už spolu tak prechádzať s tým psíkom, s tým hafánkom do lesa. Preto je tu vlastne tá Kolia, lebo už je to v móde, ne mesta, ale lesy sa vrací, hej, do módy. Ale tá Kolia tiež nám preznačuje, že Kolia, najznámejší Kolia bol Kolia Bilakov, ktorého si Zdeněk Svierak adoptoval, tamto malé decko, ktoré s ním chodilo na tí pohreby a takhle. A vlastne to je návrat do detstva. Kto koktá, ostal tým krásnym, čistým deťatom. Zober, všetci sme od prírody nastavení, aby sme koktali. Ktoré je prvé slovo, ktoré povieme? Mama, už tam kokceme. Tata, dede, baba, bobo, toto. Všetci sme nastavení. Vlastne by to malo byť, len naša túžba po dokonalosti nás tohoto zbavuje. A len pár originálov na svete, ktorí si to koktání nechali. Čiže by som povedal tak, áno, držte si to, prosím vás. Prechádzame k segmentu 2, to je riadok, títo dvaja čokli, a to je afgánsky chrt a Baset. Pozor, Baset. Čo má Baset? Baset má krátke nohy. Kto má krátke nohy? Lož. Niekto sa snaží vás oklamať. A zároveň ten afgánsky chrt. To sú dostihy. Niekto vás dostihne nejakou lžou. Chcel by, ale pozor. Týka sa to nejak koní, niečo takého... Je to hypoterapia. Prosím vás, niekto vás bude chcieť liečiť z tej koktavosti hypoterapiou.
nejaký podnikateľ, ale on nemá ani na kone, on má len na poníky, to je skôr podnikateľ, nechoďte tam. Není to certifikované, len vás dožube. Kamarát bol takto na takej terapii, moc to nepomáhalo, po 2 týždňoch začal eržať, koň začal koktať, nejak to nevyšlo a hlavne bych sa opýtal tak, naozaj musíte prestať koktať, však vám to tak svedčí, je to tak chrumkavé, je to tak príjemné, vám to neskutočne sedí. Vy keď by ste prestal koktať, to je také, jak ísť v snehulách do sauny. Na čo? Ne, koktajte ďalej. Dobre, ak sa chcete venovať profesne niečomu, že chcete byť moderátor v nejakej televízii, ale aj s tým sa dá vybabrať. Choďte do lokálnej televízie, ktorá napríklad nemá dobré pokrytí, že keď začnete koktať, nikto nevie, či ste to vy, alebo zlý signál, hej? Ale nerobte to kvôli nekomu, že vás do toho bude nútiť, lebo vlastne to je durič ten baset, že vás bude dúriť do tej logopédie. Ne, vy sa rozhodnite. A taký človek, kedy sa vám smeje, že koktáte, to není dobrý človek. Taký človek je zlý a už z dálky ho vidno, je zretelný jak valabík na detskej retazovke. Ne, prosím pekne, až sa vy rozhodnete. No a poďme k tejto najkrajšej karte a to je Dalmatínec. Čo nám Dalmatínec pripomína? Jednak Dalmáciu, ale s tým zbarvením černo-bilým šachovnicu. A to je šachovnica vášho života. Dalmatínec. Vy ste dalmat. Rozumíte? Vy ste dalmat osudu. Pretože tá černá a bílá, to je černá barva vášho obleku a bílá svadebné šaty aj. A to bude naozaj veľkokoktává svadba a ja ticho závidím, že tam nebudem. Už teraz vidím, ale strašne vám to želám. Ne, nebude to svadba v Dalmácii, kde sa budú brať koktavy, no jediné na Bora Bora. A vy tam dojdete, vás tam doveze ten tuk-tuk, alebo možno Škoda Octavia, ale bude to krásne. Rozumíte, čo sa bude piť na vašej svadbe? No koktejl, jediné, hej? Ale zoberte, že tam bude veselo, budete sa brať za zvukov tamtamu. A celú noc bude sa tancovať, síce iba čača, ale bude sa tancovať, bude hrať Duran Duran, alebo Toto, alebo Gaga. Hej. A ja vám to neskutočne prajem za to, čo ste si v živote museli vytrpeť. A jediné je mi ľúto, že nebudem tam v ten deň s vami, aby som si dal s vami to krásne svadebné čin. Ale chodte do toho Dodo. Už aj to meno dobre dopadne. Máte moje požehnanie. Všetko dobré.